Peťka, jakú máš loptu veľkú alebo malú? Ježiš, až teraz natáčam. No? Ja nemám hlas. Určujte, normálne chcem oču povedať na hlas, ani to sa. Pani profesorka Hamadová, stretíme sa po nerobnej fikšom, nečakajte nás. Počkaj! Tma bojí mi za tmy. Tu je Sebastián. Čo robí Sebastián? Sebastián. Rozímam. Poďte ďalej s nami. Ukrali mi teplaky. Veľká krádež, zločin. Určite sa presne. Tu máme izbu Petra, pani domáca, housekeeping, všetko navlíkla všetkým postele. Iba mne nie je vrchu. Išla som si ho zežaňa. To je že ala galaus. Očeš za túto zmrzlinu v chladničke, to do tam dám. Zmrzlina, to je masť. Ja? To tiež spravíte za kopčeky. Poď, poď. Ale mami, ideš sa spolu smrchovať? Áno. Do piči. No. Ja som tu gáčovku. Jako. Feta. Čo to bolo, Feta? Neviem. Chod sa pozrieť. Let's check it out. Let's check it out. Ďau. Katka, poď mi, ako sa ti páčilo. Ďakujem. No, ty si ako Sagan. Ďakujem. Ahoj, Dávid, čo by si mi chcel odkázať? Penis. Nie, pekne, nepekne, no. Pekne, pipik. Čo, ale... Zostaneš, no, zostaneš. No, vidíš, tak ešte raz. No. Odkáž mi niečo pekné. Chcem ťa dať tole. Tole do pivnice, zafačovanú.